Človek má tým, že žije v čase, takú prirodzenú tendenciu žiť mnohokrát z minulosti alebo z budúcnosti. Možno aj tu teraz viacerí z nás sú s tým, že myslíme na niečo, čo bude. Alebo sme možno prišli k Bohu s niečím, čo bolo. A veľakrát a veľa času prežijeme buď vo svojej minulosti, alebo vo svojej budúcnosti. A to sa týka aj toho pozitívneho, keď napríklad žijeme v peknej nádeji, že sa narodí dieťa, alebo že konečne splatíme pôžičku, alebo sa rozpamätávame na pekné chvíle, ktoré sme prežili s blízkymi, alebo sa to týka toho zlého, kedy sa niekedy umárame v minulých hriechoch, alebo nebodaj plánujeme hriech. Boh je ale prítomnosť. A to, akým som človekom, o tom nerozhoduje, čo som v minulosti urobil, alebo čo chcem urobiť v budúcnosti. To, kým som, rozhoduje, aký som teraz. Lebo môže byť človek, ktorý vo svojom živote spravil veľa, veľa dobra a teraz môže nenávidieť. A Boh sa k tejto našej vlastnosti, to, že žijeme takto v čase, stavia spôsobom, ktorý preto, ako my žijeme vo svojej mysli, je trochu cudzí. Lebo Boh vraví, že podľa toho si súdený, aký si teraz. Nie podľa toho, čo si urobil. A nie podľa toho, čo chceš urobiť. Ale aký si teraz. Nie aký budeš o hodinu, alebo aký si bol pred hodinou. Ale kým si teraz? Aké máš teraz myslenie? Aké máš teraz svoje srdce? Aké máš teraz úmysly? Kým som teraz? Lebo to je jediná realita o nás. Lebo tým, že my žijeme vo vývoji, my sa neustále meníme. A naša minulosť už nemá plnú výpovednú hodnotu o tom, kým sme. Lebo môžeme byť už kdesi oveľa ďalej, ako sme boli pred 2 rokmi, a môžeme byť oveľa hlbšie a biednejšie na tom, ako sme boli pred 2 rokmi. A to isté platí o budúcnosti. Môžeme byť kdesi oveľa ďalej a môžeme byť kvalitnejšími ľuďmi, ako budeme o 2 roky, alebo to tiež môže znamenať, že o 2 roky budeme oveľa lepšími. Ale to sa teraz, tu, nedozvieme. No a keď toto prorok ohlasuje Izraelu, že vy sa nespoliehajte na to, čo ste kedysi robili, lebo ak si aj bol nábožný a teraz už ti na Bohu nezáleží, nepatríš Bohu. Zabudne sa na všetko, čo si robil predtým. A čo ich ešte viac pohoršuje je, keď prorok vyriekne, ale ak bezbožný, ktorý sa teraz obráti k Bohu a odozdá mu celé svoje srdce, takisto sa zabudne na jeho bezbožnosť. A Izrael sa búri, hovorí, to je nespravodlivé. Lebo my by sme radi, aby to s Bohom fungovalo tak ako s ľuďmi, že nejaký čas sme dobrí a potom, ako by sme polavili a chceme čerpať z tej minulosti. No veď, to vtedy som urobil toto, vtedy som urobil toto, vtedy som urobil toto. Prečo Boh aj odo mňa teraz chce, aby som ešte niečo? Prečo manželka odo mňa chce, aby som teraz ešte niečo? Či nestačilo tie roky, čo som zarábal na tú rodinu? Nech mi už dajú všetci pokoj. Ale tebe by stačili takéto vzťahy? Keby niekto teraz tu a aktuálne ťa zraňoval, nemal ťa rád, ale by sa odvolával na to, že veď predsa pred 10 rokmi ťa tak miloval. Či ti to nestačí? Nie, ani nám ľuďom to nestačí. A mnohokrát aj my ľudia sme veľmi opatrní, keď nám niekto, kto nás už veľakrát pozraňoval, sľubuje, ale veď ja už taký nebudem. Vieme mu veriť tak ako prvýkrát? Lebo aj pre nás samých je dôležité, čo sa týka vzťahov tu a teraz. A pre Boha to má byť ináč.
Preto sám Ježiš hovorí podobenstvo o otcovi, ktorý prichádza za svojím synom a hovorí mu: syn môj, poď mi pomôcť do vinice. A tento syn vraví: dobre, otec, idem. A nešiel. Otec zostal vo vinici sám. A tak ide otec za druhým synom a hovorí mu: syn môj, poď mi pomôcť do vinice. A ten povie: vieš čo, oco, nechce sa mi, daj mi pokoj. A potom, keď otec robí vo vinici, tak tento syn za ním príde. Toto slovo nám dáva taký výstražný prst na tú našu tendenciu žiť z toho, čo sme kedysi urobili a zabudnúť na to, kým sme tu a teraz. Ale dáva aj veľkú nádej pre nás hriešnikov, pre nás, ktorým sa nám mnohé veci nepodarili, pre nás, ktorí sme mnoho pokazili, pre nás, ktorí ešte aj teraz vnímame na sebe, že Pane, toľko vecí si chcem nehať pre seba, toľko priestoru môjho srdca si chcem tak privlastniť a nedať ho Tebe. Dáva nám nádej. Lebo to, čo je podstatné z tohto slova, nie je, kde sa nachádzam v minulosti a kde sa budem nachádzať v budúcnosti, ale kde som teraz. Kde je nasmerovanie môjho srdca? Toto je podstatné. A preto Ježiš hovorí: veru hovorím vám, mytníci a neviestky vás predchádzajú do Božieho kráľovstva. No viete si predstaviť, že by nám dneska Ježiš povedal, že politici, mafiáni a prostitútky sú ďalej ako vy, čo ste dneska v kostole. Sú ďalej ako ty, čo dneska slúžiš svätú omšu. Vieme si to predstaviť, že by nám Ježiš takýto extrém povedal? Lebo toto povedal Ježiš tým ľuďom, ktorým hovorí to podobenstvo. Takýto extrém. Prečo to mohol povedať? Lebo Ježiš videl do srdca ľudí. A on videl, že títo náboženskí predstavitelia, že žijú zo svojej minulosti. A už dávno v srdci nie sú takí, ako sa prejavovali kedysi. Že začali byť pyšní, začali si namýšľať, akí sú dobrí, začali si namýšľať, akí sú lepší od tých druhých. Už dávno žijú v nejakom hroznom hriechu, pýchy a odlúčenie sa od Boha, napriek tomu, že nosia nábožné rúcha a že kedysi odpovedali Bohu áno a že chceli pre Neho žiť. A hovorí: títo ľudia, ktorými vy pohrdáte, lebo naozaj Ježiš nepopiera, že sú to neviestky a že sú to ľudia, ktorí okrádali, ale hovorí: keď počuli moje slovo, v ich srdci sa niečo zvrtlo správnym smerom. A preto vás obehli. Lebo vy ste síce to srdce kedysi mali správnym smerom, ale podstatné je, kde je otočené tu a teraz. To najdôležitejšie v živote je to moje nasmerovanie. Kde smerujem teraz? Nie je práve teraz čas na to, aby som Pána prosil: Pane, obráť ma. Veď ja viem, že už som kresťanom 20-30 rokov, ale Pane, kedysi to hádam aj bolo lepšie. A kde ide teraz to moje srdce? Milujem ťa teraz viac ako kedysi? Ako je to tu a teraz? Pane, obráť moje srdce k sebe. Toto by mala byť denná prosba. Bo ak si ju neuvedomujeme, že ju potrebujeme, už asi trochu žijeme v tej pýche, že žijeme z toho, čo bolo kedysi. Amen.